Čaute ľudia, teraz som stále 11 hodín, tak idem teda variť, som ani neoblečený, no to už nevadí. No takže dneska, ako som hovoril, bude tofu s opekanou zeleninou, tak som si na to pripravil baklažán ako ratatouille alebo niečo také. Dobre, takže idem vám ukázať ingrediencie. Kde mi dal to tofu? A to je... No, takže tu je to tofu, ukážem vám. No takže môžete vidieť, že som si pripravil tofu, dosť lacné bolo, že euro 20 či koľko. Ale docela je to maličké, no na polku to rozdelím na kocky. No, potom som si kúpil baklažan včera, môj oco mi kúpil, len on kúpil mi mäkký baklažan, tak som ho dal do chladničky, už trošku srdul. Tak to musíte trošku poklepať, aby ste vedeli, že či je zrelý, či nie. No už je trčí, takže už mal byť zrelý. Tak zajtra si ideme pokrájať to tofu a pokrájame si a pripravíme si plech. Na toto vám všetko dneska ukážem. Ale hlavne nerobiť bordel v kuchyni. Ja viem, že to k tomu patrí, ale nie. OK, takže vám to ešte priblížim trošku. Takže nejako takto. Zase nejako takto. No dobre, to pokrájem a ozvem sa vám. No, takže si otvoríme to tofu. Ťažko sa to otvára, no. To čo? Dobre. Hlavne, aby sa to... Tako to zabalili. Žiac si nevisí tam. No, fajne teraz, nevadí. Sa stáva. Tam je voda v tom, vidíte to? Počkajte, idem to... Lebo som to vyťahol. Treba to osušiť, hej, tak idem. Čiže takto, zoberte si handru. Takto to nejako vyzerá, tak to trošku posušiť, no. Dobre, ja som si to už osušil, tak. Počkej. Čiže toto tu a to. Takto, dobre, utierku budete potrebovať, či nie. Takto, takže ja to rozdelím takto na polky. A takto to vyzerá teda znútra, to tofu. Takto to rozdelím na polky. Potom začnem takto, tieto konce. Prvý koniec, druhý koniec, tretí koniec, štvrtý, nejako takto. A potom to začnete na také kostičky krájať. Tak. Tak, takto, nejako takto, takže takto, ale musíte to byť na kocky, keďže sa to tak to musíte ešte takto rukou rozdeliť. Pozor si dávajte, lebo je to strašne mäkké, aby sa nám to nepolámalo. Podľa mňa, keď ste dvaja, jedno tofu úplne stačí, pozrite, koľko kociek je tam. A ja k tomu robím ešte ten baklažan. Ale priznám sa, v živote som nejedol ani nerobil tofu. Dokonca v živote som ešte nerobil baklažan som ešte v živote nejedol. No nevadí. Žijeme len raz, musíme to skúsiť. No takže takto si to rozdelíte na tie kocky, ako som už hovoril. Tak ja to už mám rozdelené na kocky, idem si to dať do veľkej misky. Takže takto. Zoberte si hociakú misku. Tak a začnite to tam dávať, lebo toto budem potrebovať ešte na ten baklažan pokrájiť. Čiže nejako takto tie kocky do misky dáte. No skoro celá miska mi z toho vyšla. Dobre, ešte jedna kocka zvyšila sa. Tak to si dáme bokom. Tak, a ideme zobrať teraz ten baklažan. Najprv ho ideme samozrejme opláchnuť. Ale teraz si pre istotu, ja už som urobil chybu, tak to dám misku na to. A počkajte tu za 5 sekúnd, co tam rátajte do raz, 2, 3, 4, 4,5, 4, 3 štvrte a 5. Dobre.
prečo som to nechal, aby som to takto osušil, tú dierku. Tak zoberieme prvý baklažán. Tento chvost, čo tu vidíte, ten odštipneme, dáme tam, kde je bordel. A cca 1 cm hrúbku. Takže veľký pozor, musíte si na to naozaj dávať pozor. Ten centimetr hrúbky. No a ja som teraz spravil zase chybu, že som dal 2 cm hrúbku. Takže to si dáme takto. A ešte ten koniec rozdelíme. Nejako zase takto. Ten koniec. No a zoberte si veľký nožik teraz. Ja zoberiem tento ský za 50 centov. A cca, ako som už hovoril, hrúbka 1 cm, nejako takto. To si rozdelíme bokom. 1 cm, nezabudnite, 1 cm hrúbka. Cca 1 alebo pol cm. Hrúbka, keďže to nechceme mať až tak moc hrubé. No. Takže tak. Môžeme vidieť. Je to krásne, v živote som ho síce nejedol, ale to nevadí. Prvýkrát to skúsim, uvidím, ako to bude chutiť. Obidva jedlá, tofu a toto som ešte v živote nejedol. Takže uvidíme, no. Ale vyhľadal som si na internete, že ako sa robí teda to tofu. Niektoré ingrediencie nemám, ale rozhodol som sa, že to vypražím na masle. To vám ukážem. A tú cuketu, čo je to baklažan, to poukladám na plech, osolím, opeprím a pridám na to červenú papriku. Ale nie ako normálnu papriku, tú mletú, hej. No takže takto, ten baklažan, 1 alebo pol centimetra hrúbka, ja dávam 1 cm, lebo viete, s tými tupými nožíkmi toho horko ťažko pokrájate na pol centimetri. Takže takto, vidíte, krásne mi to vychádza. Dosť z toho baklažánu, takže... No a tento, to neviem, skúsim ešte jeden z tohoto tak spraviť. No a jeden mi z toho vyšiel na toto, čo už viem, že si nepokrájam, keby čo bolo. Dobre, ideme zase na nový baklažan. Samozrejme, ako som už hovoril na začiatku, odstrániť. Tak, vidíte, takto. Tento by docela rýchlejšie krája, hej. Tak. Vyšlo mi z toho teda naozaj veľa tých baklažánov, či čo to je. Cuketa som to zapol, nie? Tak a už ľudia videlo to moje prvé video 23 ľudí. Takže vám ďakujem za podporu, budem to robiť naďalej. A založím si ešte nový kanál ASMR ASMR kuchyňa, ako to jem, hej. Asi, neviem. Podľa môjho bratranca toho, jak sa volá ten Magor, Dominik. Koľko mám ja bratrancov, však iba 2, nie? A neviem ich meno. No a tu som sa už pomýlil, môžete vidieť, že toto je zlé. Keď sa vám, musíte proste všade tú hrúbku. A to som sa teraz pomýlil, že som to úplne kráze. Tak to ide do odpadov. Vidíte, krásne. Takže takto. No som zvedavý, ako to teraz mi pôjde. No ale, dobre, tak viacej z toho asi už neurobím z tohoto. Lebo to je také divné. Dobre, takže takto. Môžete vidieť, že koľko mi z toho teda vyšlo tých baklažanov z tých dvoch. Takže pozrite, to sa zdá málo, ale je to pre mňa akože dosť veľa z tých dvoch. Mohol som si jeden nechať, že by som si, no nevadí. A nezabudnite, zajtra sa tešte ľudia, lebo zajtra bude ešte niečo, čo som v živote nejedol. Tu je to. Kuracie vnútorné prsie filetky. Proste kuracie mäso. A k tomu niečo spravím, ešte uvidím. Dobre, teraz tu cuketu som nakrájal a idem to dať na plech. To teraz uvidíte. No ľudia, takže mám tu plech, je trošku špinavý, to nevadí. Poukladám na to toto, ale najprv, hádajte čo.
Áno, pečiací papier, k tomu proste potrebujete ten pečiací papier, lebo vám z toho vyjde šťava. Ja som to samozrejme osušil poriadne, no nevadí. Takže keď tam dáte pečiací papier, sa vám ozvem. No, takže ako vidíte, dal som tam ten pečiací papier. No a teraz tam idem pokladať po jednom ten baklažán. Ten baklažán musí byť nejako takto poukladaný, len ten pečiací papier ma hnevá. Proste, že po jednom takto. Vidíte? Takto musí byť, ako keby ste robili ratatouille. Proste takto, vidíte? Takto to musí teda byť. No podľa receptu, čo som pozeral. Takže takto nejako. A ja som teraz urobil chybu. Najprv dávajte tie väčšie, potom tie menšie, hej? Na to si tiež dávajte pozor, lebo takto a teraz idem robiť zase od druhého konca. Pretože zase nechcem to moc proťahovať. Že ako som to hovoril, pekne takto, no ale to je zase maličký. Tie veľké si zoberte najprv. Takto, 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 no, takto a takto. A teraz zase bude to, už máme dve rady a teraz takto, aby nám tu všetky vyšli. Ja mám tie cukety ešte veľa, pozrieme sa na to tofu. No, takže začneme brať najprv tie veľké, lebo to naozaj tie veľké najprv musíme. Takto, no to mi hneď vyšlo, lebo som tam dal veľké, nie? Už nevadí, počkaj, ja skúsim to viacej takto, že by takto a že by takto, no. No, presne by to vyšlo, no vlastne tu sú raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4. No, lebo sú vysoké, to sú také menšie. No to nevadí. No takže zase, ale najprv musíme začať, ako som hovoril, o tých väčších. Proste ja si myslím, že z tých dvoch malých baklažánov mi tu vyjde celá rada, podľa mňa. Takto. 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 No a ešte jeden takýto maličký tam dám. Takže ešte toto to bolo ako už vobchám. Tieto posledné baklažány. Ja vobchám, čo by som nevobchal. Takto. Musí to byť vyššie, hej. Také maličké. Takto. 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 Tak. No a teraz tam ešte tento, no. Takže ľudia, nejako takto mi to vyšlo. No to trošku viac to nevadí. A teraz budeme potrebovať bobkový listovne. Toto. Ale to smrdí, hej. Počkajte. Takže tam ľudia dáme sol. Môžete vidieť, že som si tu pripravil. A pekne to zaostrilo. Takže, ale veľa soli, naozaj veľa. Vidíte, takto strašne veľa treba dať tej soli, pretože tá šťava z toho potom vyjde, preto tam dávam ten pečiaci papier. Naozaj ľudia, veľa soli, veľa. Takže tak. Takto a ideme na poslednú radu, na ktorej treba takto. No, takže keď to máme osolené, ja korenie nechce sa mi hľadať, lebo pozrite sa. Takže naozaj to korenie sa mi nechce hľadať, ale ako som už povedal, potrebujete papriku. Ja tu mám zeleninovú prísadu, že počkajte, aha, to je paprika, ale počkajte, ja pohľadám slanú papriku. Ja našiel som papriku, ale iba sladkú. Najlepšie, keď máte tú normálnu mletu, ale môže byť samozrejme aj sladká. Keďže sa mi to nechce chytať rukami, lebo to strašne smrdí. Fuj. Malá lyžička. Pozadne, ak mi to spadne, tá osoba už pretrhne. Tak aké je to vysoké?
No, ja som už zobral tú papriku a pomaličky, no ja toto som trošku prehnal, ale to zmasírujete. Tak sa nebojte, hej. Lebo to samozrejme, že zmasírujeme takto. Vidíte? Tak to volá ako. Zmasírujeme. Keď je trošku veľa, no tak nebojte sa prostom to odhodiť. Tak. No dobre. Alebo normálne aj rukou to zoberiem dačo, tak som bol aký chlap. No to som trošku takto musíme potriasť. Takto, lebo toto som už prehnal, viete, tak trošku nevadí, keď to trasem. No takže takto. Takto a takto. A môžete vidieť, že tie dve rady sú pekné. Keď naskočí, dobre. Čistá fantázia. Takže tuto. Takto. A takto. Dobre. Takže papriku máme. Tak. A teraz to necháme trošku povyluhovať, cca 5 minút až 10. Zatiaľ si zohrejeme na 200 stupňov trúbu. Tak. Trúba sa nám nech zohreje. A teraz hádajte, čo idem robiť. Nejdem vyprážať tofu. Idem poriadiť. Dobre, tak keď budem mať poriadené, sa vám ozvem. Poď sem. Takže ľudia, už 5 minút bolo. Idem to dať do pece. Takže takto je to v peci. Tak. No, teraz chvíľku počkáme, bude to trvať na 200 stupňov 10 až 15 minút. Takže do 20 minút hotový obed ľudí. Sice neviem, ako bude chutiť, ale dáme taste test. Skúsim si zobrať jedno toto tofu surové a skúsim to skúsiť. No. Takže, chutí to ako zelenina. Ako vám to popíšem, proste plná mlieka. Vravia všetci, že je to výborné, keď to opražíte. Takže to skúsim potom urobiť. A nezabudnite, že zajtra budú kurácie filetky a budem ich podávať so zdravými hranolkami. Samo tu sú aké zdravé hranolky. Uvidíte. Tak ozvem sa vám v priebehu 10 až 10 minút. Ahojte. Tak dobre ľudia, one už máme. Pozrite sa. Už som to teda vypol. Po 10 minútach to bolo. Už idem iba opražiť teda na masielku to tofu. Skúsime to, keďže cuketu už mám. Nechajme trošku vyluhovať ešte v tej trube 2 minútky, ale teda idem si opražiť teda to tofu. Na tejto, jaká je tá panvica, no nevadí. Na tejto robím, pretože táto je už moc, vidíte, už krená všetko, pičoviny, blbosti, pardon. Ospravedlňujem sa, hej. To som nechcel, to povedal môj oco. No, takže zoberieme si maslo. Ja tu mám toto. 82%, ale najprv pozrieme, že koľko má kalórií. No, keby to tu písalo aspoň, no nevadí. Maslo, aha, tu píše, takže má to 744 kalórií na 100 gramov. V živote nie. To maslo si zoberiem, to má menej kalórií, však to je to isté. Kde je tá perla? Kde je? Toľko kalórií to má. No dobre, idem to iné maslo zobrať, to má, že 20 kalórií na 100 gramov, toto má 700, no v živote. Tak počkajte, idem zobrať to maslo a pokrájem ho. No takže som zohnal od tety Kvety, takéto masielko. To má približne, neviem koľko gramov, asi 50 alebo 100. Tak, ideme zapnúť teda tú platničku.
A dáme tam maslo a zapneme tu platničku, počkajme chvíľku. Tak, necháme trošku rozohrieť. 50, 20 sekúnd, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, dáme tam maslo, počkáme, pokým sa nám maslo trošku spraví. Ja si zatiaľ poriadím rýchlo ešte, lebo v kuchyni bordel má byť, ale musíme riadiť zase. Ja nerád varím v kuchyni. No. Dáme si pritom teda to tofu. Samozrejme, že ho potom zase hodím do misky. Môžeme vidieť, že maslo sa nám pomaličky roztápa. Tak to necháme roztopiť. Takže tento obed trval 10 alebo 7 minút, pokým sa mi urobila tá cuketa. Som to čakal horšie. A teraz asi 2 minútky cca, pokým opražím to. Takže maslo sa nám pomaly roztápa. A zoberiem si voľakú varešku, takže takúto varešku si zoberiem. Tak ľudia, a nezabudnite, zajtra dáte koracie filetky s domácimi zdravými hranolkami. Uvidíte, to bude tlak. To vám hovorím, že to bude tlak. To bude tlak. Dobre, takže maslo sa nám pomaličky roztápa. Tlak, pozrite, to maslo ňamka. Tak necháme celé maslo roztopiť trošku takto, aby sa nám nespálilo. Takto. Dobre. A potom tam pridám, one. Takže krásne to zaostrilo, pozrite sa na to. Krásne. Vidíte to, ľudia? Krásne mi to zaostrilo. Skúsim to ešte viacej priblížiť. Tak, dobre. Tak ľudia, iba počkáme, pokým... No, aha, tu masielko. Vidíte, ako sa pomaličky roztápa. Samozrejme, že ho rozotrieme, pozor, aby sa nám nespálilo. Tak ľudia, a ozvem sa vám, keď budem miešať teda to tofu. Dobre. Ahojte. No takže maslo sa nám roztopilo, idem tam pridať to tofu. Môžete vidieť, že už aj bublá. Tak. Takto. Tak a začneme to miešať. Ľudia, takto to trošku nechám a potom to začnem miešať. Tak 50 sekúnd, nie 50, to som prehnal, 20 sekúnd. Takže keď to začnem mliekať, sa vám ozvem miešať. Takže takto ľudia, neodporúčam to miešať týmto, pretože to tofu je strašne mäkké, že by ste to polámali. Ja to robím takto. Vidíte? Nejako takto. To sa to tak obráti. Tak. Dobre, ozvem sa, keď to bude aj to urobené. No takže ľudia, tofu máme skoro urobené. Vidíte to? Pozrite sa. Už je skoro spravené. Cuketu, ako som hovoril, pokým dopražíme, to necháme vyluhovať. Ja si už zatiaľ pripravím taniere, nastajlujem to. Takže keď viete, že ja držím dietu, takže ja zoberiem ten maličký a môjmu otcovi zoberiem tento väčší. No, takže je to veľký rozdiel. Hej. No. Takže sa nám to praží a už keď bude, tak sa vám ozvem. Takže ľudia, môžeme vidieť, to tofu sa nám pekne spravilo za 2 až 3 minútky. Co keď to už mám, idem to spolu nastajlovať a keď to nastajlujem, sa vám ozvem a potom to zjem. Som zvedavý, tie dve veci som ešte v živote nemal. A ja viem, hovoril som vám, že urobím teda to tofu s opekanou zeleninkou, ale ja som si vtedy spomenul na ratatouille. Tak preto ma napadlo, že urobím baklažan. Či čo to je. No dobre ľudia, idem to nastajlovať môjmu otcovi a samozrejme, že mne, Samovi kráľovi. Dobre ľudia, čauko. Takže ľudia, som to nastajloval. Toto je teda moje, vyzerá to ako veľký smajlík. A toto je otcové. Samozrejme, že môjmu tatkovi som dal viac, lebo ako viete, držím dietu. Toto jedlo presne toľko, koľko som si dal ja. To má 48 kalórií, keďže ono je, jak sa to hovorí, tofu a cuketa je veľmi zdravá. Takže takto. Takže ideme to teda skúsiť, ale najprv poriadím tento neporiadok. Dobre ľudia, tak ideme to... Jo, ešte mi to spadlo trošku. No nevadí, proste videli ste to. Takže najprv skúsime teda to tofu.
Chutí to ako mliečna zelenina. Je to veľmi zdravé, je to dokonca aj chutné. Tak a skúsime teda ten baklažan. Viete, ako ten baklažan chutí? Ako nie normálne tie uhorky. Presne tak isto to chutí. Na tomto som nedal moc práve, že? Ale skúsim druhý, na ktorým je trošku viacej opečený. No, takisto to chutí ako uhorka, len teplá uhorka. Samozrejme, že toto jedlo je veľmi zdravé, aj chutné, nemôžem povedať, že je to zlé. Tak tomu dávam 7 z 10. To som prehnal 6,5 z 10. Vedel by som si to predstaviť jesť raz za mesiac, keď chudneme. Môžete vidieť, to tofu je strašne mäkké. Vidíte? Strašne mäkké. Preto som povedal, že radšej nie vareškou. Ale takto. No. 8 z 10. Dobré je to. Dobrú ľudia, tak si to ja dojem. A zajtra sa teším na tie kuracie filetky. Čaute. Pardon, ospravedlňujem sa. Takže zaplnilo ma to, dosť ma to zaplnilo. To proste mi chutilo, ako keby som jedol iba zeleninu. Ale zaplnilo ma to, bolo to aj chutné. Takže obed do 10 minút mi to trvalo. Ja som myslel, podľa receptu to bolo akože dlhšie, no. Ale ako som hovoril, keďže som zohrial trubu, tak to asi bolo preto ten baklažan. No a to tofu sa urobilo naozaj rýchlo. Takže môj oco teraz ide papať. Dobre ľudia, tak zajtra sa tešte na tie kuracie filetky a ja končím. Čauko. Takže ľudia, máme tu ešte môjho otca, aj on jedol, takže tu je reakcia, že ako mu to chutilo. Bolo to výborné. Ako ti to chutilo? Ako to malo Veľmi textúru? dobre. Veď ale ako to chutilo? Zelenina alebo mäso? Také ako, by som povedal, ako upražená zelenina, no. Jedol by si to aj druhý raz? Jedol by si to aj každý deň? Jedol by som to, ale musí to byť s nejakou prílohou, to znamená, Veď bola tam príloha, tá... že skombinovať to s nejakým mesom. Skombinovať to s mesom? Tak ľudia, tu vidíte môjho otca reakciu, takže idem to zeditnúť, dať to na YouTube, pozerajte ľudia, nezabudnite, zajtra budú kuracie filetky s hranolkami. No dobre, au, tak čo je to, more aj facku mu dám. Dobre, tak čaute.